sa do nášho archívu a zistil som teda, že presne pred 10 rokmi som na takúto otázku našim divákom odpovedal. Očividne sa za tých 10 rokov nič v našej politike a vysielacej štruktúre televízie nezmenilo. Ale samozrejme rád odpoviem aj tentokrát na to, že prečo teda niektoré relácie a pravdepodobne diváčka má na mysli reláciu, publicistickú reláciu, nekomentované, kde ozaj po niekoľkých týždňoch až teda mesiaci, niekedy aj dvoch, zaradíme teda do vysielania po tej udalosti. Teda jedná sa o rubriku z nejakých športových, zväčša kultúrnych alebo spoločenských akcií. Začnem trošku obšírnejšie, a síce tou našou vysielacou štruktúrou. Teda je to vysielacia štruktúra, každá televízia má schválené radou pre vysielanie svoju vysielaciu štruktúru. My máme týždennú vysielaciu štruktúru a tí, čo nás pravidelne pozerajú, tak vedia, že pondelok, utorok vysielame magazíny, v stredu, štvrtok vysielame Veni Vidi, teda publicistickú reláciu Veni Vidi a Vyblednuté časom. V piatok vysielame Názory a buď teda dokument, tam sa to strieda s dokumentom alebo s nejakou zábavnou, hudobnou zábavnou reláciou. No a v sobotu, nedeľu vysielame práve publicistiku Kompetentný, to je táto relácia, a publicistickú reláciu Nekomentované. No a preto to hovorím, lebo takto, ako to máme my schválené, majú takéto relácie, buď teda na týždennej, dennej báze a podobne, majú schválené všetky vlastne televízie. A v podstate, či do plusu alebo do mínusu, to nikoho nezaujíma, myslím, v rade pre vysielanie, že či vy máte čo vysielať v tej rubrike v ten týždeň alebo v ten deň, alebo opačne, že či tam, či máte aj, by ste mohli naplniť aj 2-3 také rubriky. Jednoducho, ak to máte schválené, musíte to odvysielať vtedy a v takom časovom rozsahu. No a keďže táto rubrika, o ktorej sa, na ktorú sa sťažuje teda diváčka, že vysielame tak neskoro po udalosti, je vlastne týždenník, to znamená, inak povedané, my môžeme odvysielať do mesiaca, alebo teda zvládneme, keď berieme priemerne, že mesiac má 4 víkendy, zvládneme teda v úvodzovkách odvysielať len 4 akcie v tom mesiaci. No a tu je celý ten problém, že jednoducho viac, a keďže v jednej relácii je len vždy jedna akcia, tak viac jednoducho takýchto, tejto rubriky odvysielať nemôžeme v týždni. A teda tam sa to začne v mesiacoch, kedy sú také preferované mesiace, a to sú samozrejme pred prázdninami, školskými prázdninami, letnými prázdninami, kde sú rôzne koncerty a letné a tak ďalej. Je tam ešte predtým MDD a podobne, kde všetci všetko robia od škôl a zúšky a ja neviem, samozrejme kultúry, oddelenia kultúry a podobne. No a druhé preferované také obdobie je práve taký predvianočný čas, teda tam sú rôzne trhy a vianočné trhy a takisto koncerty v kostoloch a rôzne akcie a závery roku a posedenia a podobne. Čiže tam za ten jeden mesiac je, no nech len 6 takýchto akcií, či už kultúrnych alebo spoločenských akcií. No a tu je vlastne otázka, že či teda mám odvysielať len 4 a zvyšné v úvodzovkách zahadzovať, alebo teda do poradia postupne odvysielávať všetky tieto, aj tie teda ostatné relácie. No, tu zase na druhej strane musím povedať, že sú opačné obdobia, teda novinári tomu hovoria uhorková sezóna, kedy niečo. Printové médiá nemajú o čom písať a elektronické médiá nemajú čo natáčať. Teda hovorím samozrejme v úvodzovkách, vždy je niečo, čo sa dá natočiť. Ale tým chcem povedať, že sú zase mesiace, kedy sú len napríklad 2 akcie alebo len 1 akcia. To sú zase to práve tie uhorkové sezóny po týchto mesiacoch, tých produktívnych mesiacoch, to znamená práve cez tie letné prázdniny alebo potom práve po Vianoce
Vianociach práve v januári, kde býva napríklad oddelenie kultúry, má jednu akciu, kultúrnu akciu, alebo dokonca ani tu nie. Celý január teda niečo. A ja teda, ako programový riaditeľ tejto televízie, ja som povinný naplniť, či je, mám alebo nemám čo vysielať. Jednoducho túto rubriku nekomentované ja musím naplniť. No, ak by som teda zvolil ten princíp, že teda budem v úvodzovkách zahadzovať nejaké akcie, príde zase ale opačné obdobie, kedy nebudem mať čo vysielať. No a na tom toto celé je a stojí, a to je vlastne aj odpoveď tej našej diváčky, že teda prečo vysielame tak neskoro. No práve preto, že v mesiacoch, kedy je veľa akcií, sa tam nazhromaždia a čakajú v podstate, chronologicky čakajú do poradia, kým sa odvysielajú. Ale prídu potom ďalšie mesiace, to čo som hovoril, tá uhorková sezóna, kedy niečo, tam sa to postupne minie a sú obdobia, kedy zaradíme týždeň, dva po tej akcii už do tejto publicistickej relácie nekomentované, pretože tam čaká v úvodzovkách v tom poradí veľmi málo tých akcií. Takže ono to v priebehu roku kolíše, ten čas teda, kedy od skončenia alebo konania sa tej akcii, kedy až po tú dobu, kedy ju zaradíme. Ale samozrejme ten priemer je okolo toho jedného mesiaca, to trvá, kým to teda tam príde do poradia tá relácia. Na druhej strane treba ale povedať, že sa rozprávame o publicistike. To znamená, nikdy, žiadna televízia nie je publicistika, že je do pár hodín alebo do pár dní vo vysielaní. Od toho je spravodajstvo. Tam to je ten priestor, kde sa na síce menšom samozrejme časovom priestore, ale teda tá správa, preto sa to aj tak volá, správa ide, a teda od uskutočnenia, konania sa nejakej tej akcie dostáva na obrazovky aj u nás do niekoľkých hodín. V prípade priamého vstupu, tak samozrejme je to online, teda do pár sekúnd alebo do pár minút sa dostane tá správa do vysielania. Aj u nás 18 rokov, ako vysielame, máme správy, živé správy do niekoľkých hodín. To znamená, že po skončení teda tej akcii, zvyčajne večer, napríklad nejaká kultúrna akcia, druhý deň ráno už majú vo vysielaní diváci tie informácie, a teda tá správa je už vo vysielaní z tej akcie, aj z týchto akcií. Teda tým som chcel len povedať, že áno, publicistika je síce do niekoľkých, až po niekoľkých týždňoch od konania tej akcie, ale správu z tej akcie mali diváci možnosť, teda čo sa udialo, čo sa tam stalo, kto tam vystúpil, kto čo, aký mal na to názor, teda nejaké rozhovory a tak ďalej, zhruba 3-4-minútová správa majú diváci už do pár hodín aj u nás na Panoráme vo vysielaní. Čiže toto je už len ako taká nadstavba, teda táto rubrika nekomentované, ako publicistika, a teda kľudne môže byť, a robia to aj všetky televízie, že publicistika sa vyrába niekoľko, aj týždňov sa vyrába, teda kým, a potom ešte ďalšie týždne čaká, kým sa dostane do vysielania. Čiže publicistika nie je o aktuálnosti. Na to slúžia správy, a to my teda aj plníme. A na záver chcem dodať, že nie len takéto čakanie a nabalovanie sa týchto akcií v takých preferovaných časoch, teda mesiacoch, keď je veľa akcií, ale napríklad môžem uviesť aj príklad dnešných dní, teda aj dnes beží rubrika nekomentované a beží tam teda prvá časť, a na to práve narážam, z akcie Deň mesta v Žarnovici, kde, a to je to, čo chcem ešte povedať na záver, naviac, že niektoré akcie, ktoré sú veľkého rozsahu, napríklad ako Deň mesta, predtým to boli dokonca Dní mesta v Žarnovici, teda niekoľko dní, je tam množstvo akcií, a my samozrejme by sme vedeli aj z toho jedného dňa,
celého, kde bolo, ja neviem, 4-5 koncertov, boli tam trhy, boli tam rôzne predvádzacie akcie od polície až po odťahovky a tak ďalej a tak ďalej. By sme dokázali samozrejme zostrihať do 20-30 minút do jednej relácie. Na druhej strane mi je to ľúto to veľmi, tak veľmi vystrihať, tak veľmi zhutniť, teda z každej tej udalosti v ten deň, ktorá sa tam udiala, dať tam len minútku tak, aby sa to spratalo do tej hodiny, tak som sa rozhodol, že z takýchto väčších akcií vyrábame dokonca dve časti, ako aj v tomto prípade dnes beží v rubrike Nekomentované práve prvá časť, teda polovica toho, čo sa udialo na tom dni mesta, tohto ročnom dni mesta. No a o týždeň pôjde druhá časť toho, čo sa udialo na tohto ročných dňoch dni mesta Žarnovica. No a to je práve ten dôvod, prečo sa to takto nabaluje a oddialuje, pretože aj treba takáto veľká akcia, vyrobíme s nej dve relácie, no a zase sa to o ďalší týždeň, dva posunie to, čo bolo hneď po tejto relácii. Napokon treba povedať, že vždy na konci tejto rubriky Nekomentované vždy tam máte 3 týždne vopred, teda presné dátumy a teda čo budeme v nasledujúci týždeň, teda budúci víkend, o 2 týždne cez víkend, o 3 týždne cez víkend vysielať, teda na čo sa môžete teda tešiť a čo môžete čakať od tejto rubriky. Takže toľko asi tej diváčke ako odpoveď, prečo teda táto publicistika je a ju vysielame tak oneskorene.